Modra. Mesto vinohradníkov a keramiky privítala už po šiestýkrát všetkých nadšencov tradícií a remesiel. Pozrite sa spolu s nami, čo dokáže bystrý rozum a šikovné ruky. Slávnosť hliny je festival, ktorým vzdávajú Modrančania i návštevníci hold keramickému remeslu. Vydarené podujatie sa uskutočňuje pod záštitou modranskej besedy Múzea Ľudovíta Štúra osvetového strediska i samotného mesta Modra. Áno, pamätám si aj na začiatky, na prvý ročník, pretože sama som ako členka modranskej besedy bola pri zrode tohto podujatia. Priznám sa, že sme vtedy dosť nesmelo pristupovali k tomuto s veľkým nadšením, ktorého cieľom bolo spojiť keramikárov a navrátiť tradíciu hrnčiarstva a keramiky do Modry. Dnes máme 6. ročník a máme tu na krásne podujatie. Vtedy sme možno trochu dali taký nadčasový názov Slávnosť hliny. Myslím, že sa už toto podujatie stálo slávnosťou hliny keramikárov a všetkých milovníkov keramiky. Svoje keramické výrobky predvádzali remeselníci z celého Slovenska. Ja robím takú špeciálnu keramiku. Ja som pôvodne robila habanskú keramiku, ale potom som prešla na takú s takým svojím dizajnom, že často používam ako takú vymývanú techniku, kde sa vlastne krásne ukáže aj krása toho črepu. A už pomaly 30 rokov sa venujeme tejto keramike. Robím figurálne plastiky v slovenských ľudových krojoch, lebo Slovensko je také, je to taká nevyčerpateľná zásobáreň tých nádherných odevov a veľmi rada modelujem a malujem práve od Miavské, lebo odtiaľ pochádzala moja matka, takže tie poznám, ale takisto tu na Vajnory, Modra, Trnava, Detva. Tak celé Slovensko už viac menej. Robíme dekoratívne predmety do záhrady, aj do interiéru. Je to kombinácia kov, keramika a sklo. Manželka robí keramiku so sklom. Sklo je na keramike natavované a rôznymi chemikáliami, rôznymi procesmi je farbené. Ja vyrábam kované prvky, detaily. Mnohí remeselníci zasvetili svojmu povolaniu celý život. Pre majstra Horníka bola keramika živobytím i koničkom zároveň. Modranská majolika dostala štatút, že môže reprodukovať keramiku zo zaniknutých dielní, to znamená z holí, z pukanec a tak ďalej. Takže ona bola takým centrom výroby keramiky. Na remeselnom festivale nechybali hudobné vystúpenia. Prácu s hrnčiarským kruhom si vyskúšali i deti. K vypaľovaniu keramiky remeselníci pridali i pece na prípravu chutných špecialí. No, naša piecka je v podstate taká, že pri prevoze sa strašne púka a ja som nechal také 2 mesiace dobre vypúkať. A kde inde by som mal opraviť ako na slavnosti hliny, lebo piecka je vlastne urobená z hliny, slamy a piesku, tak som si tu dneska spravil v podstate taký workshop vlastný. Tohtoročná slávnosť hliny si získala veľa nadšencov, hlavne vďaka zanietenosti organizátorov a slnečnému počasiu. Sme presvedčení, že teda tá, už len tá história keramiky dáva tú istotu, že to ľudí stále teda teší, zaujíma, že to z nich vzbudzuje naozaj dobrý pocit. A potom dôležitou časťou týchto slávností, a je to od počiatku, je vlastne aj to, že dávame priestor aj odbornej verejnosti. Páči sa mi na tomto projekte, že je taký spontánny a že je tu taká komorná atmosféra a že modranská beseda robí to také priateľské, také rodinné. Stanislava Borisová, Západoslovenská televízia.